Volám sa Inesa Nesteruk a v spoločnosti Míchy som manažérkou pre vývoj nových produktov a zodpovedám za celý cyklus vytvárania produktu, od zrodenia nápadu po dodanie tovaru na predaj. Mám približne 20 rokov skúseností vo vývoji, výrobe, kontrole kvality, certifikácii produktov spotrebnej chémie, kozmetiky a parfumov podľa európskych štandardov. Dnes vedci už jasne dokázali, hlavnou príčinou starnutia pleti a rakoviny kože je slnko. Až 80% vekových zmien je spôsobených fotostarnutím. Preto je SPF dnes každodennou zárukou mladosti a zdravia pleti. Ako funguje fotostarnutie? UVA lúče ničia kolagén. Aj cez oblaky a sklo spôsobujú vrásky a pigmentáciu. Môžete sa nespáliť, ale aj tak starnete. Pozrite sa na fotografiu muža kamionistu, na jeho ľavej líci, ktorú roky osvetľovalo slnko cez okno auta. Ale riešenie je Hydra Mate, pleťový krém SPF 50+. Nie je to len krém, je to každodenná anti-age ochrana plus starostlivosť. V zložení je 5 moderných UV filtrov novej generácie. Je to viacúrovňový systém ochrany, nie len jeden SPF komponent. Etylhexyltriazone, jeden z najsilnejších UVB filtrov. Uvinul A+, chráni pred hlbokým starnutím a deštrukciou kolagénu. Tinosorb S pokrýva UVA aj UVB a stabilizuje celú formulu. Spoločne pokrývajú celý spektrum UVA plus UVB, nerozkladajú sa na slnku a fungujú dlhšie a efektívnejšie. Okrem toho formula obsahuje ošetrujúce aktíva. Niacinamid kontroluje sebum, zužuje póry, vyrovnáva tón. Polysacharidy a glycerín zabezpečujú hlbokú hydratáciu bez mastnoty. Vitamín E je antioxidant. Skvalen obnova bariéry. Enzymy vyváženie mikrobiomu. Ako výsledok menej vrások, ochrana pred pigmentáciou, pomalšie starnutie a skutočný anti-age efekt, nielen SPF. Skvele sa hodí na každodenné použitie. Ľahký, rýchlo sa vstrebáva, bez mastného lesku, matný finish a efekt hladkej pleti. Ideálne ako základ pod make-up. Tón sa nanáša rovnomerne a vydrží dlhšie. Pre normálnu, kombinovanú a dokonca aj mastnú pleť. Pre tých, ktorí chcú anti-age bez ťažkých textúr, môžu ho používať tehotné a dojčiace ženy. Naneste 20-30 minút pred slnkom. Obnovujte každé 2 hodiny pri aktívnom slnku. Používajte každý deň aj v meste. SPF je číslo 1 investícia do mladosti pleti. A aké SPF si vyberáte každý deň? Tu je formula úrovne dermatologických značiek, ktorá skutočne chráni a nielen vytvára ilúziu. Vyberte si Hydra Mate Face Cream SPF 50+ od Míchy.